musimy to wyjść. Już zostało. Nie bywa na przez małą wodą. A co to są biuro? Akurat, bo stała jsem tu na była sprašila, pokud jsem byla tu. Máme na YouTube. Máte zatvor. Máte zatvor. Je to tak, jo. Chceme si chvíľu. Táje. Máte, daj mi tú vodu, ja nepotrebujem svoj potápak. Ale potrebuješ. Ja, musíme do dna. Máta nie, svojom. Do dna. A ja tam chcem byť. Povedala, Máta. Keď zabiala si, že klídek, veď to príde triedať, tak nás